Teraz sme si vybrali, že potešíme škôlkarov, zároveň spojíme veľkých a malých kamarátov. Veľkí kamaráti teda prišli tým malým prečítať a zároveň im prišli urobiť nejaké pokusy. Pracujeme s základnou školou kvôli tomu, aby ten vlastne presun z materskej školy bol plynulý pre tých žiakov, aj pre tie vlastne deti, aby tie kamarátstva boli lepšie, pevnejšie a hlavne, aby sa cítili medzi nami dobre. Ako si pomáhala? Ja som im vyrábala takú hmotu, aby sa mohli s ňou hrať a aby si ju mohli aj nechať. Pri škôlkarov som si pripravila pokus so železnými pilinami. Ja som si pripravila ľavovú lampu. Ja som si pripravil takú loďku, ktorá beží pomocou jary a mydla. Sa mi páči, že môžeme tráviť čas aj s tými škôlkarmi a oni si nás sami vyberajú. Im čítame, že im predstavujeme veľa mnohých vecí. Chceme, aby boli aj škôlkari radi, aby nás aj spoznali.